vďaka Ministerstvu práce, sociálnych vecí a rodiny vzniká postupne na Slovensku niekoľko stoviek detských ihrisk pod názvom Rodinka. Takéto detské ihrisko sa podarilo vybudovať aj v obci Košeca. Vítajte v Košeci. Pán starosta. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozdravujem, pán minister. Moja manželka Andrea. Sme sa videli. Rado Brtáň. Pozdravujem. Áno. Dobrý deň. Príjemný dobrý deň. Príjemné popoludnie vám všetkým v Košeci na prekrásnom areáli detského ihriska. Názvom Rodinka, rodinný inkluzívny areál, ktorý máme okolo seba. Keď som prišiel na ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, tak som zistil, že existuje veľa dotácií a projektov na podporu zamestnanosti, aj na podporu sociálnych vecí, sociálnych projektov, ale nenašiel som ani jednu jedinú vec, ktorú by ministerstvo podporovalo takú, kde by rodiny spolu mohli tráviť čas. Preto sme rozmýšľali, že aj s kolegami, že ako to čo najlepšie urobiť aj tak symbolicky, aby to bolo aj vidieť, a napadlo nás, že by sme mohli urobiť detské ihriska, na ktorých sa môžu spolu hrať a tráviť čas starí rodičia, rodičia, deti a aj deti, ktoré majú nejaký zdravotný problém. A tak vznikol ten koncept rodinný inkluzívny areál, skrátene Rodinka, kde vlastne vždy sú povinné tri prvky, ktoré sú pre deti so zdravotným postihnutím. To je hojdačka, kolotoč a pieskovisko. A potom tie ostatné projekty si môžu dokombinovať jednotliví žiadatelia, najmä starostovia, primátori, občianske združenia, cirkvi, podľa toho, že aký veľký pozemok majú, aký majú na to priestor, a my vlastne im dáme tú dotáciu 50 000 eur. A veľmi ma teší to, že vidím, že tým deťom sa tam chce hrať. Takže som si vlastne aj ja tak splnil taký detský sen, že keď som si predstavil, keď som bol malý chlapec, na akom ihrisku by som sa rád hral, tak takéto nejaké sme spolu s kolegami a kolegyniami na ministerstve vymysleli ako projekt, a zdá sa, že sme sa trafili, že to tie deti bavia, s tom mám najväčšiu radosť. Nápad, ako urobiť z tohto priestoru inkluzívny areál, skrsol už dávnejšie, a výzva, ktorá bola z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, bola presne ako stvorená na tento priestor. Výsledok si všetci môžu pozrieť už v tejto chvíli. Slávnostne sme ho otvorili práve dnes. A ja dúfam, že si tento areál, toto ihrisko obľúbia aj deti. Pre nich je to prioritne robené. Ale aj rodičia, starí rodičia, seniori, žiaci z materskej školy. A stane sa pre nich krásnym priestorom na trávenie voľného času, kde sa môžu jednak športovo vyžiť, pretože tie preliesky sú aj o športe, ale môžu tráviť pod holým nebom v spoločnosti svojich kamarátov strašne veľa voľného času, tak ako som ho voľakedy trávil, keď som bol malý ja. Naša spoluúčasť sa vyšplhala cez 15 000 eur a ministerstvo sa podielalo teda dotačnými zdrojmi vo výške 46 400 eur. Súčasťou je aj jedna veľká loď. Je v tom nejaká symbolika alebo len čisto náhoda? Bolo to tak, že keďže sme vedeli, že môžeme jednému žiadateľovi dať 50 000 eur, tak sme strávili veľa času na internete a pozerali sme všetky možné detské ihriska, ktoré na Slovensku za posledných 30 rokov boli postavené. A všimli sme si, že veľká väčšina z nich je akoby na jedno kopyto v tom, že sa tam stále opakujú tie isté prvky, ktoré sú pekné a deti to baví, ale boli to, viete si predstaviť, hrady a takéto motívy. A zrazu sme naďabili na jeden takýto koncept celodrevený, kde boli lode. Tak sa nám zdalo, že to možno bude pre tie deti nové, že to nie je také ihrisko, na ktorom sa už 5-krát hrali, takže takto to vzniklo. By som povedal, že to je také miesto stretávania sa rodín s deťmi. Že aj tunak v tejto obci, tým pádom tí rodičia majú kam ísť. Môžu ísť do tohto areálu Rodinka a vedia sa to stretnúť jednak susedia, priatelia, deti, kamaráti, a vedia tunak tráviť svoj voľný čas. A to je veľmi dôležité, aby sa ľudia stretávali, aby sa deti mohli spoločne hrať a radšej boli vonku na tých húpačkách, na prelieskach, a je to určite lepšie, keď mali byť na tabletoch alebo na telefónoch.
Takže tak, ako minister práce povedal, je to dôležité, dá sa povedať, dôležitá téma pre celé Slovensko? No určite, myslím, že týchto areálov bude cez 220 postupne vybudovaných a postupne sa otvárajú. Je to iniciatíva, osobná iniciatíva pána ministra Krajniaka, ktorý sa rozhodol aj takýmto spôsobom budovať takúto súdržnosť rodín, lebo ministerstvo práce sociálnych rodín nie je len o prídavkoch alebo len o vyplácaní dôchodkov, ale je to napríklad aj o takýchto aktivitách, o takýchto projektoch, že sa zasadil, lebo to v minulosti to nebolo, aby sa rodiny vedeli aj mimo svojich domov stretávať, aby mali kde prísť, aby sa deti mohli vyžiť, mohli športovať, súťažiť medzi sebou, napríklad v tomto, kto to prejde prvýkrát bez chyby a tak ďalej. Takže je to o tom, aby tí ľudia zase nachádzali iné aktivity spoločné a nie stále na tých elektronických prístrojoch. Detské ihrisko by malo byť akoby trošku aj chránené, tak my do budúcna ešte plánujeme jednoznačne pokračovať v oplotení tohto areálu, aspoň čiastočnom, aby boli ľudia bezpečnejší v tomto priestore. Ale keďže trávu nevieme a naučiť rásť rýchlejšie, tak bude chýbať ešte zo pár týždňov na to, aby ten areál dostal aj zelený povrch tam, kde patrí. Momentálne sú hlavne urobené terénne úpravy, dopadové plochy a inštalované všetky prvky, ktoré nám dodávala spoločnosť Elbas ako zhotoviteľ stavby. A chce to chvíľu čas, chce to opäť chvíľu, aby používania život ukázali, či tam je všetko, čo ten priestor potrebuje. A v prípade, že nie, doplníme a v prípade, že áno, budeme spokojní. Trenčiansky kraj je veľký, zrejme tieto ihriska pribudnú aj inde. Celkovo už boli pridelené dotácie na 220 detských ihrisk po celom Slovensku. Vyše 100 sa stavia a tá ďalšia vyše stovka akurát začínajú vlastne starostovia alebo občianske združenia verejné obstarávania a hľadajú si dodavateľa, lebo my vlastne sme iba vypracovali projekt a pridelíme dotáciu, ale už konkrétneho zhotoviteľa si každá obec, každý žiadateľ vyberá sám. Takže dokopy by ich malo byť niekedy koncom budúceho leta po Slovensku minimálne 220. A je plán s týmto projektom pokračovať aj ďalej potom? Áno, chceli by sme aj budúci rok v rozpočte zase nájsť peniaze, takže do konca tohto roka sa ďalší potenciálni žiadatelia, čiže obce, mesta, občianske združenia a cirkvi, môžu na ministerstvo dať žiadosť, kde požiadajú, že na základe toho priestoru, ktorý majú, ako si napočítajú tie jednotlivé prvky, ale maximálne teda môžu žiadať 50 000 eur. A my v prvom pol roku budúceho roka sa znovu minimálne desiatkam žiadateľov budeme snažiť výsť v ústretí a prideliť tú dotáciu. Robíme to tak, že nevieme. Teší nás, že tých žiadostí je veľa, mrzí nás, že nevieme úplne každému vyhovieť, čiže snažíme sa to robiť tak, aby sme zahusťovali tú mapu Slovenska tak nejako rovnomerne, aby to bolo aj v mestách, aj v obciach, aby sme si dali pozor, aby v každom kraji pribúdali tie ihriska zhruba rovnomerne, takže väčšiu šancu budú mať, dajme tomu, tie obce, že kde to nie je, takže vo vedľajšej obci už to ihrisko je. Snažíme sa to robiť tak férovo, že aby to bolo dostupné čo najviac deťom. Čo to znamená tá inkluzívnosť pri tomto projekte? Tento projekt spája možnosť hrania sa na inštalovaných prvkoch aj ľuďom s telesným znevýhodnením, to znamená deťom napríklad s poruchami pohybového aparátu na invalidnom vozíku, kde je vyvýšené pieskovisko, kde je kolotoč, na ktorý sa dá nastúpiť aj s invalidným vozíkom. Takže tá inklúzia znamená v prvom rade toto. My sme to v Košici ale poňali troška obšírnejšie a keďže máme v blízkosti stredisko evanjelickej diakonie, tak inklúzia a inkluzívnosť tohto areálu bude určite spočívať v budúcnosti aj v tom, že sa tam budú stretávať deti z materskej školy, ale aj seniori zo strediska evanjelickej diakonie, čo je krásna myšlienka a odovzdávanie skúseností z generácie na generáciu bude určite veľmi príjemné. Preto asi bola tá lokalita takto vybraná? Lokalita určite bola veľmi vhodná práve z tohto pohľadu, že deti z materskej školy to majú veľmi blízko, že deti rodín v novej bytovke alebo v bytovkách na ulici Bytovky majú veľmi blízko. Takisto ľudia z Továrenskej ulice, keďže najbližšie ihrisko je až v centrálnej časti a v parku, takže to majú ľudia z Továrenskej ulice veľmi ďaleko, tak to majú určite bližšie na ulicu Bytovky. To isté sa týka obyvateľov ulic nad Brehom. Takže toto sú
všetky tie dôvody, prečo sme sa rozhodli pre práve miesto, kde postavíme detský inkluzívny areál. Navyše, sami obyvatelia v minulosti odmietli výstavbu ďalšej bytovky v tejto lokalite a bytovka vyrástla medzi strediskom evanjelickej diakonie a týmito existujúcimi stavbami. Čiže ten priestor sme využili v zásade v zmysle očakávaní a požiadaviek samotných obyvateľov z minulosti. Ukážem vám prístavbu materskej školy, môžeme chvíľočku podebatovať. Čakajú na nás v stredisku evanjelickej diakonie, veľmi netrpezlivo presunieme sa tam. My sme sa s pánom starostom Brtaňom vôbec nepoznali, keď ja som sa stal ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny. A okamžite, keďže on je prvý podpredseda z MOSu, tak často sme spolu rokovali. Okamžite som si ho všimol ako človeka, ktorý sa snaží riešiť problémy, hľadať, ako vec vyriešiť, nie ofrflať, ako sa niečo nedá urobiť. Viete, kto chce, hľada možnosti, kto nechce, hľada dôvody. A mne je sympatické na pánovi starostovi Brtaňovi, že on hľada tie možnosti, ako to urobiť. A preto som bol rád, keď som mohol pomôcť obci, alebo ministerstvo mohlo pomôcť obci vlastne pridelením dotácie na nové detské ihrisko. A som rád, keď ma pozval na tieto oslavy 750. výročia z prvej zmienky obci. Som rád, že tu môžem byť a teším sa tomu.